Tentoraz prišla radnica s návrhom vybudovať cez súkromného investora miestnu firmu SSE Group nadstavbu družby s 26 nájomnými bytmi. Dalo by sa na to využiť dotácia z ministerstva výstavby i úver zo štátneho fondu rozvoja bývania. Poslancom sa návrh pozdával, chýbali im ale detailnejšie informácie, hlavne o pridružených nákladoch mesta. A preto podporili návrh iba s tým, že bude garantovaná najvyššia možná cena odkúpenia nadstavby od realizátora, a to 900 eur za meter štvorcový, a že v prípade prehodnotenia detailných podmienok výstavby bude môcť od zámeru mesto ustúpiť. Svoj nesúhlas s prístavbou tzv. Kontajnerovej školy v Podsadku prišli vyjadriť niekoľkí obyvatelia tejto prímestskej časti aj na pôdu mestského parlamentu. Ešte v auguste takmer 300 obyvateľov podpísalo aj petíciu proti rozširovaniu základnej školy, na ktorú mesto už dostalo 220 000 eur. Tentoraz Podsadčania opäť protestovali a navrhovali podsadské deti umiestňovať aj do ostatných neobsadených mestských škôl. Ponosovali sa aj na neopravené cesty a chodníky, absenciu parkoviska, ihriska a neobišli ani tému problémových vzťahov s rómskymi občanmi. Vášnivé diskusie boli napokon predčasne ukončené a zasadnutie načas prerušené. Po ostatnom mestskom zastupiteľstve je isté, že cesta okolo domu služieb sa predsa dokončí ešte tohto roku. A to aj napriek tomu, že momentálne na jej kompletnú rekonštrukciu mesto nemá peniaze. Dobudovanie mestskej komunikácie vedúcej od sporiteľne s vyústením na tzv. Zadné trakty sa podarí vďaka súkromnej firme, ktorá odkúpila a zrekonštruovala dom služieb. Spoločnosť zastúpená Helenou Barlíkovou tentoraz ponúkla mestu dokončenie cesty na vlastné náklady, teda s bezúročnou pôžičkou s dobou úhrady do 2 rokov.